Takže dnes vezme si tie fašírky. V slanej vode uvaríme 600 g mrkvy. Pridáme v mlieku namočené ovsené vločky. Mrazený ligúrček a cibulu. Nezabudneme pridať 2 vajcia. Strúhanko pridávame podľa potreby a dbáme, aby zmes nebola riedka. Pridáme ešte soľ a mleté čierne korenie. Urobíme si mrkvovú hmotu, ktorú formujeme do valčekov. Poukladáme na papier na pečenie a zapečieme do zlatista. Prajem vám dobrú chuť.